Dneska som vám chcel ukázať tento svet, to možno už poznáte a volá sa Nerf World. Pozval som si môjho kamaráta, toto je posledný level po zabití Enderdraka. A my ešte... Ja som ti už dal. Tak. James. Bum. A toto je všetko zatiaľ na 15. leveli, neviem prečo. Ojoj, tu je ten veľký. Tu je ten veľký. Tu je ten veľký. Musím speedrunovať. Ojoj, sú dvaja. Vička. Musím utekať. No, chcem vám povedať niečo o tomto. Ojoj. Zomrel som. Kámo, prosím, mohol by si sa postarať o nejaké veci? Ja zatiaľ poviem všetkým, že ako to funguje. Najprv dostanete takú noob gunu, ktorú si vyberete. Napríklad takúto. A potom ju môžete evolvnúť. A potom môžete si kúpiť viacej gun. Ako napríklad ja. Teraz mám tento Nerf Gunner, čo stojí 6000 tých coinov, ktoré vidíte vpravo dole nad hotbarom. Tak to je všetko na toto video. Čaute!